Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovský, alebo ak chceš tak Vilko, a som šéf redaktorom nášho časopisu Fotbal netradične. V dnešnom videu si odpovieme na otázku, ako najkrajší šport na svete vlastne vznikol. Rozmýšľali ste už nad tým vôbec niekedy? Vedeli by ste z akého, nazvime to športu, sa vôbec zrodil? Celú etapu formovania futbalu, nie po taktickej stránke, s tou som vás už oboznámil v inom videu, ktoré ti práve teraz vyskočilo v pravom hornom rohu, ale po vývojovej, čo všetko nášmu futbalu predchádzalo, ako sa formoval napriek storočiami, sa vám budem snažiť priblížiť v tomto videu. Pevne verím, že po jeho pozretí vás otázka, ako vznikol futbal nikdy nezaskočí. Čo si v novom videu teda povieme? Ukážeme si loptové hry, ktoré boli hrané ešte pred Kristom. Sami uvidíte, že niekedy šlo skutočne o život a s futbalom toho nemali veľa spoločné. Ďalej sa pozrieme na šialený futbal, ktorý sa hrával v stredoveku a už teraz vám hovorím, že sa na to oplatí počkať. V závere videa prejdeme k samotnému vzniku futbalu. Ešte pred začiatkom nám nezabudni hodiť odber a vedľa máš aj zvonček, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá. Poďme na to! hneď v úvode videa sa musíme na časovej osi preniesť o pár tisíc rokov späť. Prvú zmienku o akejsi verzii najkrajšej hry na svete datujeme do roku 300 pred Kristom, niektoré zdroje však hovoria až o roku 5000 pred Kristom. Objavila sa v Číne a dostala pomenovanie Kyuja, čo by sme v preklade mohli najlepšie povedať ako kopni do lopty. Vre sa kopalo do koženej lopty, naplnenej perím a vlasmi. Úlohou bolo dopravy k loptu do malej, nazvime to brány. Čo je pre nás dôležité, pri hraní tejto hry sa nesmeli používať ruky. Hra z počiatku slúžila ako tréning pre vojakov, ktorí museli dopraviť loptu do brány a odolávať protivníkom. A aj keď medzi futbalom a kjúdžu není priame spojenie, kopanie do lopty s cieľom dopraviť loptu do siete bez využívania rúk z tohto športu robí akýsi základ pre vznik moderného futbalu. Ďalšie kopanie do lopty, tentokrát v úvodzovkách, sa objavilo taktiež v starovekom Grécku. Tu hovoríme o športe s názvom Episkyros. Išlo o tímovú hru, ktorá bola často sprevádzaná s veľkou dávku agresivity, najmä v Sparte. Kto vie prečo? Jednotlivé týmy pozostávali z 12 a 14 hráčov. Úlohou bolo dostať loptu na druhú stranu ihriska za pomoci behania a prihrávok. Môžeme povedať, že išlo o istú formu amerického futbalu? Zrejme áno. Niektoré zdroje uvádzajú, že Episkyros predstavuje kľúčový faktor vo vývoji futbalu a to najmä kvôli tomuto reliefu, ktorý je zo 4. storočia pred Kristom, kde môžeme vidieť muža s loptou na kolene. Pravda by však mala byť taká, že ide len o akýsi druh cvičenia. V rímskej ríši sa nechali inšpirovať nedávno spomínanou hrou s názvom Episkyros a vytvorili si vlastnú, ktorú nazvali Harpastum. V Japonsku bola populárna hra s názvom Kemari ktorej prvá zmienka sa datuje do roku 644 pred Kristom. Ovplyvnená bola z veľkej časti práve čínskou kjuču. Pravidlá kemary boli štandardizované až v 13. storočí. Táto hra bola na rozdiel od čínskeho športu viac nazval by som to oslavná, keďže v nej nebol ani víťaz, ani porazený. Úlohou hráčov bolo udržať loptu vo vzduchu čo najdlhšie za pomoci nôh bez využitia rúk. Čiže išlo o klasickú zábavku, ktorú tak často praktizujeme. Takto nejako vyzerá súčasné prevedenie kemary v Japonsku. Je zrejme, že loptové hry boli populárne dávno pred našim letopočtom a ani fakt, že zmienka o Kyuju je približne z roku 300 pred Kristom, neznamená, že táto hra rovnako ako ďalšie iné tu nebola dávno predtým. Ďalším veľkým milníkom sa stalo hranie mob futbalu. Hrával sa v Európe, predovšetkým však v Británii. Prvá zmienka O hraní loptovej hry na území Británie je z 9. storočia z historického diela História Britonum, ktorú napísal veľský mních Nenius. V nej sa spomína skupina chlapcov hrajúce sa s loptou. Spomínaný mob futbal nemal veľa pravidiel, ale vo všeobecnosti sa odlišovali v každom regióne, meste alebo dedine. Čo je dôležité, v zápase nastupovali dve mužstva, ktoré sa snažili dostať guľatý objekt do cieľa na súperovej polovici. Niekedy však ťažko hovoriť o polovici, keďže sa zápasy hrali medzi susednými mestami alebo dedinami v rozličných počtoch. Všetci sa snažili dostať akýmikoľvek prostriedkami nafúknutý prasad mechúr na druhú stranu, po prípade sa zmieniuje aj napríklad skorovanie v prípade vykopnutia mechúru na kostol supera. Áno, počujete dobre. Kostol. Čiže áno, futbal si prešiel aj takýmito šialenstvami. Zrejme prvá zmienka o tom, že sa pri hraní tohto šialeného športu využívali aj nohy, pochádza z 13. storočia. Citujem. 24 chlapcov sa hrá s loptou, kopol do nej právou nohou. Ak o dnešnom futbale tvrdia, že ho hrajú baletky, v období temna, ako sa stredoveku nazýva, o tom nemohla byť ani reč. Futbal bol natoľko drastický a surový, že pri ňom ľudia aj umierali. Slovo futbal sa spomína už v roku 1314, keď je túto hru v mene kráľa Edvarda II. zakázal Lord Major Nicolas de Farndon. Do roku 1667 nasledovalo viac ako 30 podobných zákazov hrania futbalu. Futbal zažíval v Anglicku skutočne ťažké časy až do spomínaného roku 1667. Futbal však prežil aj napriek týmto zákazom. Dokonca aj vo Francúzsku bola istý čas, ich verzia futbalu s názvom La Soul zakázaná. Pozitívne zmeny prišli až v 19. storočí, samozrejme kde inde ako v meke futbalu v Británii. Zásluhu na formovaní futbalu majú britské public schools. Nie, nie sú to verejné školy, ale platené výberové stredné školy. Tie šírili filozofiu, že šport môže formovať ich žiakov po intelektuálnej a morálnej stránke. Ešte predtým, ako by sme sa mohli začať baviť o nejakej taktike a o futbale, ktorý by sa aspoň malou časťou približoval tomu dnešnému, museli sa jednoznačne definovať pravidlá hry. Tie boli začiatkom 19. storočia stále rôzne a často sa prispôsobovali podmienkam v jednotlivých školách. V Cheltenhame a rugby mali otvorené, široké ihriská. Futbal bol stále veľmi tvrdý a obsahoval prvky mob futbalu. Hráč mohol byť protivníkom v pohode zvalený na zem aj rukami. Používanie ruk bolo teda povolené. Išlo skôr o verziu rugby ako futbalu. Vo Wandsminster a Charterhouse sa futbal hrával v ambitoch, krížových chodbách s arkádami alebo oknami. Futbal bol na kamennom povrchu veľmi tvrdý, hráči mohli vyskočiť z okna a vliesť na boisko iným. To by bola taktika, čo? Používanie rúk tam bolo obmedzené, však úplne zakázané. Hra spočívala prevážne v driblingu a nie v prihrávkach, čo bolo v budúcnosti charakteristické pre Anglicko. Úplne rozdielný herný štýl, teda passing game, bol spojený s inou krajinou, Škótskom. O tom však inokedy. Rozdielne pravidla výrazne branili rozvoju futbalu a vytvoreniu uceleného konceptu. To sa zmenilo v roku 1848, kedy sa predstaviteľa Herovu, Etonu, Rugby, Winchestru a Shrewsbury stretli v miestnosti v Cambridge a prijali kembridské pravidlá. Tie ešte stále dovoľovali používať ruky, a to v prípade, keď hráč chytil kopnutú loptu priamo do ruky. Behanie s ňou však už bolo zakázané. Prijali sa taktiež ďalšie pravidlá, ktoré jasne stanovili, že o víťazovi rozhoduje počet gólov, Držanie a šťuchanie hráča bolo definitívne zakázané. Definovalo sa vhadzovanie, odkopy alebo rozohrávka zo stredu ihriska na začiatku zápasu a po každom inkasovanom góle. O 14 rokov neskôr prišiel s novými pravidlami pán Trink, ktoré dostali názov Najjednoduchšia hra. O rok neskôr bol vydaný nový variant kembrických pravidiel. Čo bolo podstatnejšie, v tom istom mesiaci bol vytvorený prvý futbalový zväz na svete s názvom Futbalová asociácia alebo len FA. Tá následne 8. decembra 1863 prijala zákony hry. Tieto pravidla definitívne zakázali používanie rúk. Tí, ktorí pravidla prijali, začali hrávať futbal. Tí, čo pravidla neprijali a trvali na využívaní rúk a kopaní do protivníkov, čím by sa v ponechala surovosť a tvrdosť, pokračovali vo svojej ceste. V hraní rugby. Pravidla ďalej jasne definovali maximálnu dĺžku a šírku ihriska, vzdialenosť oboch žrdí, ktoré nesmeli byť spojené brvnom alebo páskou. Gól platil, ak lopta prešla pomedzi žrde, cez priestor medzi dvoma tyčami v akejkoľvek výške. Lopta však nesmela byť hodená alebo prenesená a taktiež sa napríklad zakázali kopačky s klincami, železnými časťami alebo s podrážkami a kolíkmi z gutaperče. Dôležité bolo taktiež pravidlo o offside, ktoré zakazovalo prihľať loptu spoluhráčovi, ktorý bol bližšie k súperovej bráne čiže prihrať loptu dopredu bolo zakázané. Práve toto pravidlo stalo za zrodom driblingu v Anglicku. Od definovania prvých pravidiel sa futbal začal uberať správnym smerom a čoraz viac sa začínal podobať tomu dnešnému. Samozrejme, zmeny stále prichádzali. Pravidlo o offside sa menilo viackrát. Hráč nebol postupne v offside, ak medzi ním a bránkou boli aspoň traja protihráči. Stanovenie pravidiel bol prvý veľký krok pre moderný futbal. Narad prišli prvé formácie, herné štýly, taktiky, ktoré sa postupne vyvíjali smerom dopredu. Futbal sa začal postupne šíriť do celého sveta. Ako ste mohli vidieť, futbal bol v minulých storočiach vážne zaujímavý. Sprevádzali ho násilnosti, zákazy, v dnešnej dobe pre nás pravidlá, ktoré si nevieme čo i len predstaviť. Pevne verím, že sa vám toto video páčilo a že ste sa v ňom dozvedeli niečo nové. Pre viac noviniek nezabudne sledovať môj Instagram, netradične, kde mi môžeš napísať, aké nové video by si odo mňa chcel a dám ti aj na výber. Wolverhampton, Čierny koň Premier League alebo falošná deviatka, kľúč k úspechu. Píšte mi do správ, pre dnešok sa s vami lúčim, ostaňte s nami aj naďalej. Nazdar!